Viete, na čo ste tu dnes? Tu a teraz? A prečo chcete počuť prednášku? A prečo sa chcete niečo nové dozvedieť? A prečo chcete... Aha, jasné, super. A prečo chcete viacej zarobiť? A prečo chcete žiť životný štýl, aký chcete? A prečo chcete pomôcť viacej ľuďom? Lebo je to sranda? Správne? Je to sranda, aha. A prečo je pre vás dôležité pomáhať viacej ľuďom, okrem toho, že to je sranda ešte? Super, skvelé. Akože cez hociaké, hoci čo by ste povedali, hoci čo, kebyže ideme do hĺbky, tak sa vždy dostaneme. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste mi odpovedali. Nech sa opýtame hoci čo a každý môže z vás mať iný cieľ, môže to byť z iných dôvodov. Nemal som čo robiť, tam bolo plno, ja neviem, proste. Tak ako keby postupným dopytovaním, a tá otázka prečo je to pre vás dôležité, sa dopracujete k tomu, že ja sa vlastne chcem dostať k zmyslu. A zmysel, to je práve to, ako keby tá cesta k tomu šťastiu. Keď máte zmysel, tak sa čo udeje? OK, no. Čiže presne tak. Môžete sa takto isto dopytovať v práci, ako keby na pracovné veci. A čo potrebujeme, aby sme teda boli šťastní v práci? Máte tu inak niekto si píšete poznámky, dobre, lebo som chcela, že by ste si potom prípadne, aby ste s niečím odišli, tak komu sa chce, si môžete písať. Čo potrebujeme, aby sme boli šťastní v práci, je... Prvá vec je... My to voláme, že kompetentné konanie, ale môžeme to nazvať majstrovstvom. To znamená, že... To je to, čo som sa vás opýtala na začiatku, že robím to, na čo mám tie najlepšie predpoklady, čo sú moje silné stránky. Robím to, na čo keď sa zameriam a keď do toho fakt investujem čas, energiu, úsilie a tak ďalej, tak mám šancu sa stať naozaj, že dosiahnu toho majstrovstva. Sa hovorí, že majstrovstvo sa dosahuje po 10 000 hodinách činnosti venovanej. Čo 10 000 hodín nevenujete niečomu, veľmi ťažko niečomu, čo vás nebaví. Čo robíte z donútenia, to sa nedá. Čiže potrebujeme sa venovať niečomu, čo nám fakt, na čo máme naozaj predpoklady, čo nám ide, pričom máme šancu zažiť flow. Ďalšie je prostredie. Potrebujeme nejaké prostredie, ktoré je optimálne pre nás. Niečo, čo nám proste sedí. Každý to má iné. Niekomu sa robí dobre v open space. Niekto je z toho na nervy, lebo že hlučné kolegyne, alebo čo. Niekto by sa cítil jak na samotke, kebyže má samostatnú kanceláriu. Niekomu nevadí zmena pracovnej doby, niekto potrebuje mať ako keby pocit, že sa hýbe po priestore a tak ďalej. Čiže činnosť, to prostredie, čo potrebujeme je ocenenie. Keď už robíme to, čo vieme robiť najlepšie, máme na to nástroje, máme na to optimálne prostredie a vieme, že sme v tom dobrí, a je veľmi dôležité, aby nám to tí ostatní ľudia dali najavo. Že jasné, že ti to super ide. A to ocenenie, sa nebavíme teraz práve zase o tom finančnom. To finančné to je vstupenka do hry. Jasné, že to tam v nejakej podoby na úrovni trhu musí byť, ale to ocenenie... A každému vlastne ocenenie sa žiada iné. Niekomu urobí dobré ocenenie pred nástupenou jednotkou, pred zamestnancami, kde sa gratuluje. A niekoho najviac poteší, keď príde šéf, ktorý bežne je taký akože, že nepustí milého slova a potlapka po plecia, že dobre to bolo. Že 3-sekundová záležitosť, ale človek z toho žije potom 3 mesiace. Čiže ďalšia vec je spolupatričnosť. Spolupatričnosť. Na zdravičko. Spolupatričnosť hovorí o tom, že či mám okolo seba ľudí takých, s ktorými som na jednej vlne. S ktorými zdieľam vlastne moje hodnoty, s ktorými máme nejakú spoločnú víziu a tiež to môže byť veľká skupina ľudí, môže to byť
ako keby, že teším sa z toho, že patrím do veľkej skupiny nejakej akože firmy, ktorá má nejaké hodnoty a môj šéf je fajn, je to vizionár, alebo môžem mať vedľa seba tým odborníkov maličky, ale vieme, že my meníme veci, hýbeme. Čiže tá spolupatričnosť súvisí, že či ja tie moje hodnoty, to, čo je pre mňa dôležité, mám s kým zdieľať. A tuto je, že či sa môžem vzdelávať, rozvíjať a rásť. Stále sa, každý živý organizmus sa potrebuje niekam posúvať. Čiže to je rozvoj a rast. S tým súvisí aj to, že či sa môžem stále učiť niečo nové. Súvisí to potom aj s tým majstrovstvom. Ak áno, tak sa so mňa stáva lepší ako keby majster v tom, čo robím, expert. Či môžem inovovať. Či môžem ako keby po sebe niečo zanechať. Či robí rozdiel, že tu som, alebo nie. A potom je to ako keby taká tá sloboda, pocit, že mám slobodu a tým pádom, že viem zobrať aj zodpovednosť za to, že sa môžem rozhodovať sama za seba, že mám tú možnosť ako keby počúvať samého seba, samú seba a riadiť sa podľa tohoto. Samozrejme, že toto sú také ako keby nádoby. A každý, nie je jedno, že univerzálne šťastie v práci. Že keď takto posadíte vedľa seba ľudí, vytvoríte im rovnaké podmienky, všetkým akože pekné, tak nebudú všetci z toho nadšení. Lebo každý potrebuje kvázi niečo iné. A kým to vlastne neviete vy sami, tak veľmi ťažko. Nemusí to byť pravidlom, že si niekto dá námahu, aby to zistil, že čo by práve vám vo všetkých smeroch uľahodilo. Je oveľa jednoduchšie, keď si to vlastne pomenujete vy sami. A spôsob vlastne, akým sa dá k tomu dostať, je vlastne vybudovanie si osobnej značky. Pre každého niečo iné. A tam sa teraz ideme, že čo sa s čím pretne. Ty si ako prvé povedala nadanie, talent. Presne, môže to byť nadanie, talent, keď do toho ako keby, to je niečo, čo nám ide veľmi dobre. Lebo máme na to prirodzené predpoklady. Ale môže nám to ísť až tak veľmi dobre, ako keby môže to byť také prirodzené, že my už ani to neevidujeme ako niečo, čo je na tom výnimočné. A takých vecí je x, lebo to nie sú, teraz sa nebavíme o matematike, ale bavíme sa o tom, že niekto vie skvelé zorganizovať narodeninovú oslavu, niekto je úžasný navigátor, niekto je úžasný, že má doma oblečenie v komínkoch. X vecí je rôznych, takých, že čo ani nám nepríde, že by to niekto mohol mať nejak inak. A čo teraz vás chcem poprosiť, aby ste si nakreslili znova krúžky. Takéto 3. Asi sa vám to tam nebude do toho zmestiť, lebo budeme do nich potom písať. Ale povedzme si, že ten talent je naozaj niečo, čo vám ide ľahko a v čom môžete byť, teoreticky by ste v tom mohli byť najlepší na svete, kebyže do seba zainvestujete. Potom, toto sú naše vášne. V slovenčine tie vášne sú také, ale v angličtine toto passion, to je tá energia srdca, to je to, že niečo nás veľmi baví, veľmi by sme to chceli robiť. Zanietenosť, to je také, že keď raz budem, ja neviem, proste bohatá, alebo mať veľa alebo staršia, alebo bez detí, alebo ja neviem čo, tak sa tomuto budem venovať. Raz, niekedy, alebo veľmi by som chcela, keby som, hej, to je tak, že potom to veľmi, veľmi túžim, ale neviem, či má to predpoklady, či má to čas, či má to peniaze, vek, vzdelanie a tak ďalej, ale že veľmi rada by som. A páči sa mi, keď to niekto robí a niekomu sa to podarí. Tieto dve veci si hovoria, čo by mohlo byť tuto. Čo myslíte? Sloboda to nie je, ale sloboda je dôležitá. Čo? Inak peniaze sú v tom, ale ešte sa to volá inak, áno. Užitok, skvelé. To je niečo, že čo to je, čo ja robím, čo ostatní ľudia môžu vnímať ako užitočné. Keby som išla úplne, že fakt preháňam, že si poviem, že
Mám talent na... Čo je taká blbosť, na čo, taká neužitočná, na čo môžem mať talent? OK. Dobre, dajme tomu. OK, dobre, umývanie riadu. Môžem byť vášnivá hráčka na automatoch? Hej, že strašne ma to akože baví ma to. Ale akože komu to predám? Že to je také blbé. Čiže čo teraz? Ako je dôležité nájsť prienik medzi týmito tromi. Sa nachádza v tomto malom chlieviku. V tom prieniku. To znamená, že mám veľký predpoklad, aby som bola šťastná v práci v tej chvíli, kedy robím to, čo mi prirodzene má predpoklad ísť, čo sa nemusím premáhať, znásilňovať, vydrieť, až tak, lebo mi to prirodzene ide. Zároveň ma to veľmi baví, má to zmysel pre mňa, dáva mi to radosť, energiu, neunavuje ma to. Môžem pritom zažiť a ešte navyše je to hodnotné pre niekoho iného. Iní ľudia to vnímajú ako zmysluplné do takej miery, že sú ochotní za to zaplatiť. Ako náhle ja mám tieto dve veci splnené, ktoré sú zmysluplné, tak tí ľudia tie peniaze zaplatia aj radšej, ako keby je tam, lebo sa tam deje iná výmena. Nie je to také, že to pre teba urobím, ale nič viac. Ale je to také, že tuto je také, že čo by som robila, keby mi to aj za to neplatili. A v tej chvíli dávam do toho, ako keby každý jeden z vás, ktorí tu sedíte, má nejaký unikátny dar. Niečo, čo nikto iný nemá. A keď to môže byť podobné, je to unikátne. A je plýtvanie, nechať ho premrhať. Je to škoda nielen pre vás samotných, ale aj pre nás. Ak má niekto dar napísať knihu, ktorá inšpiruje niekoho, alebo urobiť zmenu, čo sa týka, ja neviem, starostlivosti o klientov. Hociaký zámer tam môže byť. My všetci z toho môžeme niečo mať. Je to proste, bola by to škoda, kebyže to neumožníte, aby sa to zrealizovalo. Čiže ja vám v tom držím palce a veľmi ďakujem, že ste tu dnes so mnou boli. Ďakujem.